Ahojte priatelia, vítam vás pri ďalšom videu zo série o Raspberry Pi. Dnes začneme pripravovať náš systém na inštaláciu Dockera a Portainera, aby sme si neskôr mohli jednoducho pridávať rôzne služby od videostanice cez blokovanie reklám až po ďalšie užitočné nástroje pre náš domáci server. By toho nebolo naraz príliš veľa, v tomto videu sa zameriame len na prvý krok, ukážeme si, ako nainštalovať a nastaviť sambové zdieľanie, aby sme mohli pohodlne pracovať so súbormi priamo z počítača. V ďalšej časti už pôjdeme ďalej, nainštalujeme si Docker a Portainer a postupne si budeme pridávať jednotlivé služby. Čaká nás videostanica, blokovanie reklám, cloudové úložisko, torrent klient a ďalšie užitočné veci, ktoré z Raspberry Pi spravia plnohodnotný domáci server. Ešte jednu vec, dole v popise videa nájdete odkaz na PDF súbor, kde budete mať celý postup aj so všetkými príkazmi, stačí ich len skopírovať a vložiť do terminálu, takže to budete mať oveľa jednoduchšie. Takže poďme na to a pripravme si Raspberry Pi na ďalšie časti. Poprvé si spustíme náš Raspberry Pi Imager. Nahráme si operačný systém na microSD kartu. Takže vyberieme si, ja mám Raspberry 5. Vyberiem si Raspberry Pi Other a tento Raspberry Pi operačný systém Lite 64 bitový. Je moja karta. Ďalej nastavíme si základné prihlásenie do Raspberry Pi, takže moja Raspberry Pi sa bude volať RPI. Vy si môžete dať akúkoľvek chcete. Ideme ďalej. Tuto si nastavíte údaje mesto, časová zóna, rozloženie klávesnice. Ja už to mám. Meno používateľa, to je akým menom sa budeme prihlasovať do našej Raspberry Pi. Takže ja nechám meno používateľa RPI a dám si heslo, dám si Raspberry. Vy si môžete dať akékoľvek, aj meno používateľa, aj heslo. Takže potvrdím. Musím nám sedieť. Dobre. Ďalej. Tu, kto sa chce prihlasovať cez Wi-Fi, tak si nastaví názov svojej siete a heslo do siete. Ja nebudem tu nič nastavovať, lebo ja mám pripojenie káblom, takže ďalej. Toto povoliť SSH, musí byť zaškrtnuté, zapnuté. Ďalej, toto necháme vypnuté. A môžeme zapísať náš systém na kartu. Všetky dáta budú vymazané, rozumiem. Tak a počkáme, kým prebehne zápis na kartu. Následne, keď prebehne zápis na kartu, tak kartu vyberieme z nášho počítača, čítačky a vložíme ju do Raspberry Pi a reštartneme našu staničku Raspberry Pi. Na otvorenie terminálu použijem program Kitty. Do pola si zadám adresu, alebo môžem to urobiť takto, že dám si RPI, názov mojej stanice, .local a prihlásim sa údajmi, ktoré sme si zadali, keď sme zapisovali na kartu, čiže RPI a heslo je Raspberry. Tak, som prihlásený. Takže po prvom spustení systému je dôležité ho aktualizovať. Najprv si aktualizujeme zoznam balíkov príkazom sudo apt update a potom nainštalujeme všetky dostupné aktualizácie pomocou príkazu sudo apt upgrade. Na záver systém reštartujeme príkazom sudo reboot, aby sa všetky zmeny správne načítali. Takže začnem.
to update. Ďalej sudo upgrade, dám medzeru, pomočku a y. Počkáme, už sa systém aktualizuje. Aktualizácie máme nainštalované a teraz reštartujeme našu Raspberry Pi staničku príkazom sudo reboot. Musíme vychádzať, zatvárať terminál, dáme Enter a vymažeme si obrazovku príkazom clear. Mali čistú obrazovku. Ďalším krokom je pripojenie externého disku, ktorý budeme používať na ukladanie dát. Ja už mám fyzický disk pripojený pomocou USB portu na moju RPI staničku, takže najprv si musíme zistiť, aké disky systém vidí. Na to použijeme príkaz lsblk, ktorý nám zobrazí všetky pripojené úložiska a ich názvy. Podľa toho si vieme identifikovať náš externý disk. Takže zadám príkaz lsblk a tu vidím môj disk SDA, partícia SDA1. No ja si tento disk na novo sformatujem. Takže pred použitím externého disku ho musíme správne naformatovať. V tomto prípade používame súborový systém ext4, ktorý je ideálny pre Linuxové systémy. Formatovanie vykonáme príkazom sudo mkfs.ext4 a ako cieľ zadáme náš disk. V tomto prípade mám disk SDA1 a tento krok pripraví disk na používanie v systéme. Pravým tlačítkom myši ho vložím a dám Enter. Dáme Yes. A tu odklikneme Enter. Chvíľočku počkáme, kým sa nám disk naformatuje. Toto odklikneme takisto Enterom. Disk máme naformatovaný a používame súborový systém ext4. Ďalej ako doplnok si nainštalujeme Midnight Commander. Tí starší vedia, čo bol Norton Commander, tak toto je ekvivalent Norton Commander, ale pod Linuxom. A pretože na prácu so súbormi budeme primárne používať terminál. Pretože je to rýchlejšie a efektívnejšie, všetky dôležité príkazy budeme zadávať priamo do terminálu. Ale pre lepšiu názornosť si však nainštalujem aj Midnight Commander, kde si môžeme vizuálne pozrieť štruktúru priečinkov a jednoducho vidieť, kde sa nachádzajú jednotlivé súbory a adresáre. Bude nám slúžiť skôr ako pomocka na orientáciu, takže použijeme príkaz sudo apt install mc Midnight Commander a nainštalujeme si. Klikneme Yes. Toto všetko ale inštalujem na systémovú kartu samozrejme. Externý disk zatiaľ máme len pripojený, tam budeme ukladať potom neskôr dáta ako filmy a rôzne iné súbory a budeme si vytvárať priečinky. Ale to až potom. Takže teraz sa pozrieme, ako vyzerá Midnight Commander príkazom mc. Tu vidíme štruktúru, bojovú štruktúru. Vchádza do adresárov a môžeme prezerať jednotlivé súbory. Ak chceme výjsť Midnight Commandera, tak to len dole
zadáme príkaz exit. A sme opäť naspäť v našom termináli. Takže ja si znova vymažem obrazovku príkazom clear. Teraz ešte pred nastavením trvalého pripojenia si pripravíme samotný prípojný bod, teda priečinok, do ktorého bude disk pripojený. Takže vytvoríme ho súborom mount point, teda priečinok, do ktorého pripojíme disk, a ja vám to ukážem a budeme si to pripájať do adresára serv. Takže znova si tam Midnight Commander MC. Pripojené body budem pripájať tu do tohto priečinka. Aby sme to lepšie videli, takže zase tam exit. Spravíme si pripojený bod príkazom sudo a dir medzera pomočka p medzera serv multimedia. Tak, máme ho vytvorený. Môžeme si ho skontrolovať príkazom lsdlk medzera f pomočka f, tak takže vidíme, že je pripojený. Pozrieme sa do Midnight Commander, takže MC stará server, vidím, tu je pripojený priečinok, takže vyjdem vonku. No, teraz si pripojíme samotný disk. Použijeme príkaz sudo mount SDA1 lomitko adresára serv adresára multimedia. My sme si pred chvíľou vytvorili. Overíme si obsah disku príkazom ls lomitko serv media. Takže vidíme, je pripojený. Znova si to môžeme takto odkontrolovať. To len tak pre názornosť vám ukazujem. Mali lepšiu predstavu. Takže tu už je pripojený. Mážem si obrazovku. Clear. Po ďalšie si zistíme ID disku. ID, vlastne UUID, je jedinečný identifikátor disku alebo partície. Môžeme si ho predstaviť ako unikátne meno, ktoré má každý disk pridelené. Výhodou UUID je, že sa nemení, aj keď sa zmení označenie disku v systéme. Práve preto ho používame v FSTAB súbore, aby sme mali istotu, že sa vždy pripojí správny disk. A preto sa používa na spoľahlivé pripojenie v systéme. Takže si zadáme príkaz blkid. Pekne nám vypísalo všetky disky, ktoré mám, a tento disk, ktorý som na začiatku formatoval, SDA1, to je tu, má UUID toto. Ďalším krokom je nastavenie automatického pripájania disku po štarte systému. Na to otvoríme konfiguračný súbor FSTAB. Do tohto súboru pridáme nový riadok, kde zadáme to naše UUID. Toto.
nášho disku, cieľový pripojený bod, typ súborového systému a parametre defaults a no fail. Tento zápis zabezpečí, že sa disk automaticky pripojí pri každom štarte systému. Ja to robím takto, otvorím si súbor STAB. Idem so šipkami dole nakoniec. Pridám takýto riadok, ktorý mám už pripravený, ja ho dám do popisu videa potom, takže si ho len skopírujete a tu si ho prilepíte. Pravé tlačítko myši, klik. To je taký všeobecný a tu potom miesto týchto troch X zadáme to ID nášho disku. Takže zatiaľ si to uložím takto ako mám, vlastne takú mini šablónu. Takže kombinácia kláves CTRL X, Y a Enter. Teraz si označím ID disku. Stlačím kombináciu kláves CTRL Shift C. Opäť vojdem do súboru. Dole, vymážem si tieto X. Tak. A tuto stlačím pravé tlačítko myši a pekne sa mi tuto už nakopíroval ID disku, takže si to znova uložím. CTRL X, Y, takže mám to uložené. Po nastavení automatického pripájania disku si overíme, či všetko funguje správne. Najprv načítame nové nastavenia, následne otestujeme pripojenie všetkých diskov a na záver skontrolujeme obsah priečinka, aby sme si overili, že disk je správne pripojený a dáta sú dostupné. Takže použijem príkaz sudo systemctl daemon reload. Testujem pripojenie diskov. Áno, vidíme, že disk je správne pripojený. Na všetky tieto príkazy budú dole pod videom v popise, takže ako hovorím, nemusíte si ich pamätať ani odčítavať z obrazovky, dáte si len kopírovať a vložiť. Ďalším krokom je inštalácia Samba servera. Tento nám umožní zdieľanie súborov v sieti medzi Raspberry Pi a inými zariadeniami, napríklad Windows, počítačom alebo televízorom. Najprv aktualizujeme zoznam balíkov príkazom sudo apt update a následne nainštalujeme Sambu pomocou príkazu sudo apt install Samba. Takže ideme najprv aktualizovať systém. Sudo apt update. A teraz si nainštalujeme už samotnú Sambu. Dobre, Sambu máme nainštalovanú a po nainštalovaní Samby si overíme, či je služba správne spustená a beží. Zadám. Tak, ak vidíme stav active running, vidím, znamená to, že služba je správne spustená a pripravená na používanie. Takže ja si vymážem teraz obrazovku znova. Príkazom clear. Okrem Samba servera si nainštalujeme aj Samba klienta, ktorý nám umožní testovať a pristupovať k zdieľaným priečinkom priamo z Raspberry Pi. Najprv opäť aktualizujeme zoznam balíkov a následne nainštalujeme klienta pomocou príkazu sudo apt install Samba client. Takže aktualizujem si zoznam balíkov. Instalujem samotného Samba klienta.
Takže Samba klienta máme nainštalovaného a teraz si po dokončení inštalácie overíme, či Samba server beží správne a či je dostupný aj cez klienta. Najprv skontrolujeme stav služby, následne otestujeme Samba pripojenie, čiže skontrolujeme si stav služby. Služba nám beží. Vidíme. Si vymažem obrazovku, aby sme to mali prehľadnejšie a overíme, či sú dostupné zdieľané priečinky. Čiže tu pýta odo mňa heslo, čiže heslo bude vlastne to, čo sme zadávali na prihlásenie do našej Raspberry Pi staničky, čiže Raspberry. Všetko je v poriadku. Teraz si upravíme Samba konfiguráciu. Najprv sa presunieme do adresára Samby. A zobrazíme si jeho obsah pomocou príkazu ls. Vidíme jeho obsah. Poďalšie si zastavíme Sambu príkazom sudo systemctl stop smvd. Skontrolujeme si, či máme zastavenú Sambu. Príkazom sudo systemctl status smvd. Áno, vidíme, že je inactive dead. Služba Samba je zastavená. A následne si premenujeme súbor, nakoľko si zalogujeme pôvodný konfiguračný súbor a nakoniec si vytvoríme nový čistý konfiguračný súbor, kde si nastavíme vlastnú Samba konfiguráciu. Takže ja si premenujem súbor. Príkazom sudo mb smb.conf a premenujem na smb.conf.back. Umažem si obrazovku. Takže teraz sa vrátim do koreňového adresára príkazom cd medzera lomitko. Tak som v koreňovom adresári. A teraz si vytvoríme nový Samba súbor. Do nového konfiguračného súboru Samba pridáme základné nastavenia. V globálnej časti nastavíme pracovnú skupinu, názov zariadenia a bezpečnostný režim. Zároveň obmedzíme starý protokol Samba 1. Následne potom si vytvoríme zdieľaný priečinok multimédia, ktorý bude ukazovať na cestu a povolíme jeho prehliadanie a zápis pre prihláseného používateľa RPI. Nastavíme práva. Takže vytvoríme si súbor príkazom sudo nano Samba smb config. Máme nový súbor. Takto, všetky tieto príkazy si nemusíte pamätať. Ja to urobím tak, že do popisu videa pod video dám link, kde si stiahnete komplet v PDF formáte celý postup aj s príkazmi a odtiaľ si ich jednoducho len skopírujete a pridáte potom tu do terminálu. Takže idem teraz pridať obsah súboru. Uložím si to Ctrl+X, Y, Enter. Teraz kontrolujem, či máme správnu syntax príkazom testparm. Ukazuje, že máme v poriadku. Ďalším krokom je vytvorenie Samba používateľa, ktorý bude mať prístup k zdieľanému priečinku. Takže vytvoríme si používateľa. Sudo zadáme heslo.
pre užívateľa. Môžete si tam dať akékoľvek heslo, aké budete vy chcieť. Ja tam dám heslo Raspberry. Potvrdíme. Dobre. Užívateľ je pridaný. Po vytvorení Samba používateľa ho ešte musíme aktivovať, aby sa s ním bolo možné prihlásiť do zdieľania. Takže aktiváciu vykonáme príkazom. Ja si ho už toho manuálu skopírujem, aby to bolo rýchlejšie. Pravým tlačítkom myši vložím, že je zapnutý užívateľ RPI. No a nakoniec spustíme Samba službu, aby sa zmeny prejavili a zdieľanie bolo dostupné v sieti. Použijeme na to príkaz ešte potom pustil Sambu týmto príkazom. Vidíme, že je aktívna. Beží. No a teraz, aby sme zabezpečili správne fungovanie zdieľaného priečinka, musíme nastaviť aj prístupové práva na samotnom disku, ktorý máme pripojený v našej RPI staničke. A to urobíme tak, že najprv zmeníme vlastníka priečinka na používateľa RPI. Následne nastavíme práva na čítanie, zápis a vykonávanie pre používateľa a skupinu pomocou príkazu, ktorý tu uložím. Hovorím, všetko bude v manuáli, tieto príkazy. Máme a posledným krokom bude to, že reštartujeme službu Samba. Sudo systemctl restart smvd. Tak a overíme si, či nám Samba beží. Je to v poriadku. No, vymažem si obrazovku, aby som mal čistú. A teraz si pozriem na mojom počítači v prieskumníku, či sa mi objavil ten priečinok. Takže hovorím si prieskumníka, sieť. Vidím, že tu už mám môj priečinok, tak si ho otvorím. Tu mám ten zdieľaný priečinok multimédia. Kliknem. Teraz si zadám meno používateľa, to sme dali RPI a heslo je Raspberry. A už som v priečinku. Takže tu potom môžem už nakopírovať nejaké moje dáta, či už filmy, fotky alebo čokoľvek, čo budete chcieť. Ja to vyskúšam, vytvorím si nejaký priečinok, nový filmy, povedzme tu si nakopírujem, skúsim film. Si vytvorili vzdialený priečinok, tom sa mi nakopíroval. Teraz si ho skúsim ešte vymazať. Všetko funguje tak, ako má. No a nakoniec si vytvoríme ešte jeden zdieľaný priečinok, ktorý bude slúžiť na jednoduché a rýchle zdieľanie súborov sieti, ale tento priečinok bude nastavený tak, aby bol prístup úplne bez mena hesla, teda ako verejný share. Bude vhodný napríklad na rýchle kopírovanie súborov medzi zariadeniami v domácej sieti bez potreby prihlasovania. Takže najprv si vytvoríme nový priečinok share v adresári server. Vy si ho môžete nazvať akokoľvek chcete, nemusí sa volať share, môže sa volať inak. Následne nastavíme
úplne voľné prístupové práva, to znamená, že každý používateľ v lokálnej sieti bude môcť do priečinka zapisovať, čítať aj mazať súbory bez prihlasovania. Otvoríme si teraz náš konfiguračný súbor. Vytvárali a tu pridám. Ďalší zdieľaný priečinok. Share. Uložím si to Ctrl X, Y, Enter. A reštartujeme službu Samba. Po tomto kroku budeme mať v dispozícii verejný priečinok, do ktorého sa dá pristupovať z akéhokoľvek zariadenia sieti, a to bez prihlasovania. Znova skontrolujem sieť, tu je moja stanička RPI, takže tu máme adresár, do ktorého pristupujeme pomocou mena a hesla, a tento sme si teraz vytvorili, kde je to bez nejakých prístupových práv. Tu by som ešte chcel na záver povedať, že v Sambe existuje aj pokročilejší spôsob konfigurácie, kde sa nepoužíva len jeden hlavný súbor smb.conf, ale konfigurácia sa môže rozdeliť do viacerých menších súborov. To sa robí pomocou funkcie include, ktorá umožňuje načítať ďalšie konfiguračné súbory z priečinka. Tento prístup sa používa hlavne na väčších serveroch alebo profesionálnych NAS riešeniach, kde je veľa zdieľaných priečinkov, používateľov a rôznych nastavení. Každý share alebo služba môže mať svoj vlastný samostatný konfiguračný súbor, čo zlepšuje prehľadnosť a uľahčenie správu systému. V našom prípade to však nebudeme používať, pretože ide o jednoduché domáce NAS riešenie na Raspberry Pi. Tu je úplne postačujúce mať všetko v jednom súbore, ktorý sme si vytvorili a ktorý je jednoduchší na správu, menej náchylný na chyby. Preto zostávame pri základnej konfigurácii. Takže priatelia, týmto by sme to pre dnešné video uzavreli. Dúfam, že vám tento návod pomohol a že sa vám podarilo rozbehať sambové zdieľanie bez problémov. Ak sa vám video páčilo, budem rád za odber, like a zdieľanie. Ak vám niečo nebolo jasné, pokojne mi napíšte do komentára, rád pomôžem. Ďakujem, že ste video dopozerali až do konca a vidíme sa na budúce. Ahojte.